príjemná vianočná atmosféra, pestrofarebné stromčeky či množstva nakupujúcich ľudí. To a ešte viac v momentálne sa rozbiehajúcom decembri máme možnosť pozorovať všade navôkol. Bohužiaľ to takto veselo nevyzerá pre študentov, keďže sa potíme pri zápočtových písomkách. Tí šikovnejší už riešia predtermíny skúšok. Verím však, že si nájdete čas a pozriete si rýchle správy. Iste ste to už počuli. Zvyšujeme bytné. Takto znie verdikt. Jednoznačne to nie je nič príjemné pre všetkých ubytovaných študentov, ktorým to pravdepodobne zasiahne krutejším spôsobom do peňaženiek. Od 1. decembra sa to ale stane bohužiaľ realitou. Zvýšenie na všetkých internátoch Technickej univerzity sa zmení z pôvodných 40 eur na 60. Chceš nejakým spôsobom renomovať svoju izbu na internáte? Teraz na to máš unikátnu možnosť, ktorú ti ponúka Školská rada Jedlíková 5, a to takým spôsobom, že si skoč po farbu k pani hospodárke a v prípade, že tvoja rekonštrukcia zaujme členov predsedníctva Školskej rady, dostaneš aj koberec. Samozrejme zadarmo. Košicami začína tá pravá vianočná atmosféra putovať príchodom Mikuláša, čo sa udeje 5. decembra a celé tieto rozprávkové Vianoce budú trvať do 23. decembra priamo na hlavnej ulici. Čo sa vystupujúcich osobností týka, môžeš sa tešiť napríklad na Roba Opatovského, Nelu Pociskovú, LaJoyu či Free Voices. Drome a Kére, cesta domov. Ak ti to nič nehovorí, ide o veľmi všestranné hudobné stretnutie rôznorodých umelcov, ako sú Jana Kiršner, Eddie Stevens, Jozef Lupták, Boris Lenko alebo dvoch rómskych spevákov. Na ich vystúpenie sa môžeš prísť pozrieť 5. decembra do Guest klubu o 20. hodine. Teraz zbystri pozornosť, ak máš v pláne ísť niekam na diskotéku. Napríklad V-klub ti 6. decembra ponúka možnosť zatancovať si na oldies muziku. Tento večer bude mať pod kontrolou DJ Danny G. V ten istý večer sa bude v T-klube mnoho nadšencov zabávať na párty s názvom Mikulášska stavbárovica. Ak si nezabudneš ISIC a dobehneš pred 22. hodinou, neplatíš. Drink večera sa nazýva Betón. Tak ho príď ochutnať. Ak nemáš večer čo robiť, skvelá 3D projekčná miestnosť ti ponúka filmové lahôdky. Konkrétne v pondelok a v stredu ide Hangover, druhá časť. A v utorok, prípadne vo štvrtok sa môžeš prísť pozrieť na film Crazy Stupid Love. Hlavne nezabudni, nie že dobehneš skôr, než odbije 20. hodina. Kto má rád animované filmy? Cinemax mu zahrá na jeho nôtu s veselým a komediálnym Kocúrom v čižmách, v ktorom si zahrajú napríklad Boris Farkáš, Gabika Dzúriková, Peter Sklár, ale aj Soňa Norisová a Táňa Radeva. Tento týždeň bude putovať kinosálami aj film s názvom Artúr zachráni Vianoce, ktorý režírovali Barry Cook so Sárou Smithovou, pričom hrali osobnosti ako sú napríklad Hugh Laurie, James McAvoy alebo Ashley Johnson. Pre konzumentov romantických komédií tu máme na výber Midnight in Paris alebo Larry Crow. Čistou komédiou je film s názvom New Year's Eve. Počasie sa rozhodlo nás zásobiť chladným vetrom, zamračenou oblohou, ako aj nepriehľadnou mlhou. Dokonca sa môžeme tešiť aj na sneh. Odporúčam všetkým nezaháľať, učiť sa poctivo, aby ste si plnohodnotne vychutnali nezastaviteľne sa blížiace vianočné sviatky, bez stresov a najmä s úsmevom pri študentskej televízii. Tak ahojte!